Predstavte si, že vám firma od zajtra pridelí nového kolegu. Tento kolega nechodí na dovolenku, pracuje 24/7, nikdy neochorie. A vašou jedinou úlohou je naučiť sa, ako tohto kolegu používať čo najlepšie. A bude mi tento nový kolega nosiť kávu? Nie, tento nový kolega ti nebude nosiť kávu, ale vie ti veľmi pekne pomôcť zefektívniť tvoje pracovné činnosti. Tým novým kolegom je umelá inteligencia. A toto nie je len hypotetická situácia, ale skutočná situácia, ktorá sa stala vo viacerých firmách. Firmy ako Deloitte, PwC, EY a KPMG práve toto spravili. Každému zamestnancovi príkazom dali umelú inteligenciu, aby s ňou pracovali. A toto je jasná ukážka toho, že keď tieto veľké úspešné firmy nasadzujú vo veľkom umelú inteligenciu, tak by sme sa mali inšpirovať aj my a mali sa neustále učiť, ako nám vie čo najlepšie pomôcť zefektívniť našu prácu. Umelá inteligencia už nie je iba technológia, ktorú keď používaš, tak OK, a keď nie, tak nevadí. Dnes už je zručnosť, ktorá je veľmi dôležitá, ako tomu bolo v minulosti s internetom. Kto už teraz nevie používať internet, tak je extrémne pozadu. Na pracovných pohovoroch sa už nebudú pýtať, či používate AI, ale ako dobre viete s AI pracovať. Ten, kto bude vedieť s AI pracovať lepšie, bude mať samozrejme konkurenčnú výhodu pred tým, kto z AI pracuje len veľmi málo. Pre firmy, ale aj jednotlivcov to znamená jedno. Vzdelávanie sa v umelej inteligencii je absolútne nevyhnutné. Umelá inteligencia je vlak, ktorý nielenže vyrazil zo stanice, ale už má rýchlosť Shinkansen. Ak sa chceš vzdelávať o umelej inteligencii, sleduj nás alebo navštív náš web eturial.com.